sponzorom tohto random vlogu je tajná spoločnosť Illuminati. Chápete? Illuminati ako hliník. Dobre, čaute, vítam vás Flexi pri svojom vlogu a tu idem zase ja vysvetliť, o čo išlo, keď som netočil videá, čo bolo asi 2 mesiace. Pripáčte. No viete, existuje taká vec, že stredná škola, existuje vec bilingválna stredná škola, to je horšie. Ľudia, nehovorím, že som mal život predtým, ale teraz ho mám ešte menej. Áno, tu v pozadí, čo ste počuli, toto je ja intráku, toto je oné, počka, ukážem vám bezpečnostný mechanizmus. Blbú vzdorli to kompletne, vidíte ten háčik, kamarát? Áno, to takto. Technológia 21. storočia, dámy a páni. No vidíte. No dobre, radšej nebudem ukazovať vnútro skrine, je tam pár mŕtvych ľudí a tak. Späť k téme. Na intraku je to oveľa lepšie než v škole. Ak vám rodičia budú hovoriť, že stredná alebo vysoká škola sú dobré, je to iba kvôli intraku. To učenie, mučenie, vstávanie, keď vás nemá kto vyťahnuť z postele, ako dneska ráno, je dosť na hovno, vážení ľudia. Ale všetko je menej na hovno, keď máš kýbel s vodou, ktorú si zabudol vyklopiť asi pred mesiacom a pol v rohu svojej izby. No, tiež tu máme MLG Wi-Fi kábel, ktorý sa môžeme kedykoľvek potknúť. Tiež tu mám svoj MLG cockblock a zedené 5-ky, ak to vidíte. No, viete, tak. Ale mám tu aj svoju gitaru, takže to je pekné, ale hrať vám tu nebudem, pretože mám tu spolubývajúcich a tí to majú metlu a tým, no, môžu použiť, neboja sa. No, a to som vám chcel povedať dneska, takto, PSA, že Flexi a.k.a. Palko a.k.a. XXX Pussy Slayer XXX69 XXX MLG 420 Blazit sa vracia na scénu, áno? Chápete? Dobre. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, vie, kde bývate. A nezabudnite dať odber, ak ste nedali odber, tak vie, kde bývate. No dobre. A pošlite mi, no dobre, pekné fotky na Snapchat, ak máte nejaké pekné fotky na Snapchat. Pýtajte sa mi otázky na Asku. Všetko to bude v popisku, ak nie, tak mi dajte lopatou po hlave, pretože takéto veci zabúdam. No a buďte zdraví. Dobre. Rally rap.